Say a. Ideš. Opäť ja. Say a. Say a. Say a. Say a. To už boli 3 pokusy. Áno. Say a. Ideš štvrtý. Štvrtý. To bolo najbližšie. Say a. Piatý pokus, posledný, nikto sa netrafil, takže buď pôjde. Ide rozhodujúci. Teraz pôjde rozhodujúci, až dokým sa nerozhodne, kto vyhral. Say a. Say a. A. Say a. 6. A to nie si poriadny kúznik, sa nám to dobre líta. Say a. A. 7. pokus. Nič.